Jeep Wrangler Rubicon plug-in hybrid. Skúšame tuto na Bratislavskej Hrádzi. A musím povedať, že zatiaľ sa mi to auto, čo sa týka jazdných vlastností, veľmi páči, pretože skúšali sme aj terény, teraz ideme vyslovene po asfaltke. Som tam nejaký cyklista. Dúfam, že mi to nebudú mať za zle. Jasné, že tieto brzdy musia byť úplne fantastické v rámci tohto celého systému. A toto je ináč ideálne auto tuto na tieto naše cesty na konci Petržalky, ako ja tomu hovorím. Má to veľmi dobré zrýchlenie a uvidíte električke. 270 koní, slušné. No ja som spomínal, že možno, že 2,5 by tomu svedčala viac, ale 2-litrový motor ja už som mal na takomto 4x4 offroade a stačilo to. Bolo to úplne v pohode, aj keď viem, že dnes tieto auta majú teda väčšiu litráž, ale nemôžeme momentálne vyskúšať akože v zime na snehu alebo proste s takými inými vlastnosťami, lebo tam sa to potom celé vidí, čo sa týka toho motora aj všetkých tých vlastností, že ako to auto sa chová v zime na snehu a ako sa chová takto v lete, keď je vonku 30 stupňov. A boli sme na vode, vyskúšali sme si aj vodu a skoro, že nás nikto netočil zvonku z exteriéru, lebo to auto muselo v tej vode vyzerať naozaj uchvatne. Takže aj voda, nič sa nedeje, proste to auto prejde úplne všetkým. V spolupráci s 8-stupňovou automatickou prevodovkou takto auto sa chová a normálne jazdí úplne fantasticky. Tento Jeep, myslím si, že je veľmi dobre stávaný aj na väčšie alebo teda vyššie rýchlosti, to je úplne jasné, ale v rámci motora je to úplne Prade je to tak, ako má. Proste je to Jeep. Je to teréňák, je to 4x4. Necelých 70 000 mať momentálne na účte, tak to auto je moje. Aj v tejto červenej farbe, lebo je výrazné na ceste. Je veľmi pekné. Ešte práve pozerám, teraz som si všimol až zrkadlá vonkajšie. Pekná kocka.